Nachádzame sa na fotení kampane za krásnymi finalistkami Miss. Ako vznikla táto myšlienka? Tak keďže sa smerujeme, alebo keďže smerujeme do finále alebo do vyvrcholenia celej Tip Sport Ligy, tak sme zvolili slogan pre kampaň Playoff ťa rozpáli. No, čo lepšie rozpáli okrem športu takého bežného fanúšika ako samozrejme povabné úspešné ženy. Myslíte si teda, že šport a krásne ženy patria k sebe? Absolútne áno a o to viac, keď tieto nádherné ženy sú zároveň aj fanúšikmi hokeja a Tip Sport Ligy. Aj Luizy, ty ako finalistka Miss si prijala pozvanie na fotenie do Tip Sport Ligy. Prečo práve? Ahoj, tak fotenie som jednak prijala z toho dôvodu, že ma si ma pozvala na toto fotenie, čomu sa veľmi teším a k hokeju mám od malička blízky vzťah, takže je to také prepojené. Myslíš si, že šport a krásne ženy patria k sebe? Samozrejme patria k sebe. Krásne ženy sa aj zaujímajú o športovcov a športovci sa zaujímajú o krásne ženy. A čo ty a hokej? A poznáš pravidlá, alebo si sa s nimi musela nejak oboznámiť pred zradnem? Nie, od malička som sledovala bráchu, keďže on hrával hokej, takže som bola skoro na každom jeho zápase, taktiež Bystrica, keď som ešte nemala priateľa, tak som chodievala na bystrický hokej, takže poznám pravidlá, poznám ten hokej a aj sa vyznám do toho trošku. Ďakujem pekne za rozhovor. Ahoj Žanet, prečo si prijala pozvanie na fotenie mediálnej kampane pre Tip Sport Ligu? Ahoj, takže pozvanie som prijala na základe toho, že sa poznám so Simčou a hokej mám vo všeobecnosti veľmi rada. A myslíš si, že šport a krásne ženy idú dokopy? Tak samozrejme, veľa športových hráčov má krásne ženy za manželky a za priateľky, takže áno. Ste tu finalistky Miss spoločne, poznáš sa dievčatami všetkými? Áno, poznám. A povedz nám ešte, čo ty a šport a konkrétne hokej, máš k nemu pozitívny vzťah alebo ako to je? Tak ja som veľký milovník športu, športujem každý deň, niekedy aj dvakrát za deň a hokej mám taktiež veľmi rada, takže áno, som fanúšik športu. Ahoj Simi, ty ako finalistka my si bola pozvaná na fotenie pre Tip Sport Ligu, prečo si prijala toto pozvanie? Ahoj, no tak so Simi Leskovskou sa poznáme už dlhšie a vie, že má k hokeju blízko aj ona aj ja, tak ma zavolala a ja som samozrejme rada prijala. Ako zatiaľ prebieha fotenie a s babami, užívate si to alebo ako? Vieš čo, veľmi dobre, pretože všetky sme finalistky Miss a všetky sa poznáme, takže je to veľmi priateľské, uvoľnené, ide to veľmi dobre. A prezrad nám, čo ty a šport, poznáš hokej pravidlá, alebo si sa s tým musela oboznámiť? Vieš čo, nemala som k tomu blízko v detstve, ale keďže mám priateľa hokejistu, tak som nejak tak bola k tomu nie že nútená, ale navykla som si, naučila som sa a teraz som veľký fanúšik. Super, ďakujem vám pekne za rozhovor. Ďakujem. Aj Suši, na dnešnom fotení si líčil dievčatá, prezrad nám, aký make-up si použil. Tak baby sú veľmi pekné, čiže to nebolo nejaké náročné, takže sme len zvýraznili oči a lícne kosti a veľké vlasy. Ahoj, dnes si fotografkou na fotení pre Tip Sport Ligu. Prečo si prijala pozvanie práve na túto udalosť? Ahoj, pozvanie som prijala vlastne od Simonky, táto všetko zmanéžovala, takže so Simonkou mám už aj skúsenosti. A keď mi povedala, že sa bude fotiť vlastne 8 krásnych báb, misiek, takže je to úplne to najlepšie, lebo nie je starosť, že fotky budú škaredé. Ako zatiaľ prebieha fotenie, prezrad nám, aká je tu atmosféra? Tak zatiaľ fotiek majú asi baby v telefóne, ako ja, vo foťaku, ale je to super. Tak uvidím, že či vôbec dám nejaké fotky von, lebo už je pofotené. Momentálne sa nachádzame na fotení a pre Tip Sport Ligu, kde zastávaš pozíciu modelky, takže si aj moderátorkou, aj modelkou. Plánuješ aj v budúcnosti sklobiť tieto dve profesie? Tak kým budem môcť robiť ako hobby ten modeling, tak budem veľmi rada, pretože je to skôr taká zábava, ale profesíne by som sa chcela venovať určite už len moderovaniu športu a posúvať sa v tejto oblasti. A ako som už povedala, sme tu skvelý kolektív dievčat, všetky sa poznáme a modeling je niečo ako zábava. Neberiem to ako takú prácu, ale som veľmi rada, že môžem mať aj takúto možnosť, že vlastne som to sklobila, že aj robiť modelku, aj moderátorku, ale profesíne sa budem držať vlastne tej moderátorskej cesty. Super. Ďakujem vám pekne za rozhovor s nimi a prajem ti veľa šťastia. Ďakujem krásne. Pozdravujem všetkých fanúšikov Feminity.